Čauko, dnes som na Pezínskej Babe, vozím sa na babských trailoch. Tak ideme na to. Trail Tajná Baba. A to je začiatok diela s modrým trailom, Secret Trail. A z počiatku je to takáto jednoduchšia cestička lesom. No ale ono sa to časom prizdrží. Pekné zákrutky pomedzi stromy. Prírodné vonky. Skočiť cez sníh. No, pekná zákrutka. Patrilo, tak to veľmi pekne príjemne plyne. Tu sú opäť prírodné vonky. Tu následuje taký dlhší rozhľad. Úplne jednoduchý, treba ho podriavať. Teraz sa pekne zrknúť, skočík. A tu sa odpájame na samotný trail Tajná Baba, ktorý už má takú čiernu farbu. Časť je taká odklopená na peknom lese. No a to je takýto krásny prejazd cez veľkú skalku, lávky, nádhera. Tieto zákrutky sú také viac menej odklopené, ale celkom dobre držia. Táto pasáž, tu sa vyjazdili mnohé lájemy a sa pokúsim nájsť takú najpôvodnejšiu. Tu sa rozbieha do krásnej rovinky. Skočík. Tu sa za chvíľočku napojíme na XT-čkový okruh. Taká krátka rovinka na vydýchanie. A tuto pre touto žltou značkou ideme opäť do lesa, doprava. Pomedzi stromy. A tu je taká freeridová rovinka. A pekná klopka. Druhá. To začína byť aj také strmejšie. Pekný traverzík. Trošku do kopca. A nech to ide opäť dole. Vyjazdil takýto insight. Tak idem po ňom. A nasleduje strminka cez kamene. Odkradovala. Strmé klopky, tu tiež insight. A tu sa to vie poriadne rozbehnúť, ešte jeden skok. Takáto kompresia. A sme dole. Hej, tak toto je parádny trail Tajná Baba. Ďakujem pekne za pozretie a niekedy na budúce. Čau.